Ecomail alebo Smart Emailing. Ak zvažujete český e-mail marketingový nástroj, no neviete sa rozhodnúť, ktorý je ten pravý pre vaše podnikanie, toto video je pre vás. Moje meno je Dávid Sonták, som z e-mail marketingovej agentúry Delichery a už nejakú dobu pracujeme s oboma najpopulárnejšími českými e-mail marketingovými nástrojmi, Ecomailom aj Smart Emailingom. Poďme sa pozrieť na tie najpodstatnejšie zistenia, ku ktorým sme pri práci s nimi dospeli. V prvom rade si zodpovedajme otázku, prečo ísť do českého nástroja. Jedným z hlavných benefitov je určite doručiteľnosť. Pri svetových hráčoch ako Mailchimp, Filtre jasne vedia, že ide o reklamu a tak zvyknú byť prísnejšie. Lokálne nástroje dokážu na Filtre pôsobiť lepšie. České nástroje si navyše dávajú špeciálne záležať na vysokej doručiteľnosti a promujú ju, kde sa dá. Ďalšou výhodou je možnosť českého a slovenského skloňovania mien a práca s českými a slovenskými sviatkami. Možno si poviete, že sú to také detaily, ale asi každý e-mail marketer vám potvrdí, že personalizácia ovplyvňuje úspešnosť e-mailingu naozaj že zásadne. Treťou výhodou je podpora. Zahraničné platformy ponúkajú iba podporu v angličtine, nedovoláte sa tam, keď potrebujete riešiť niečo súrnejšie. Naopak, Ecomail aj Smart Emailing majú veľmi dobrú ústretovú československú podporu. No a určite vie zavážiť aj cena. České nástroje sú citeľne dostupnejšie než Mailchimp, Klaviyo alebo napríklad ActiveCampaign, pričom ponúkajú stále veľmi solidnú ponuku funkcionalít. Áno, českých e-mail marketingových nástrojov je viac. Česko je taká e-mail marketingová veľmoc. Máme tu napríklad aj LeadHub alebo MailKit. No ak sa povie český e-mail marketingový nástroj, s najväčšou pravdepodobnosťou si predstavíte práve Ecomail alebo Smart Emailing. Majú tu suverénne najväčšiu popularitu a pracujeme s nimi aj my, preto sme si povedali, že s vami radi zazdieľame, na čo sme pri práci s nimi prišli. Tak sa teda poďme pozrieť na rozdiely medzi nimi. Jednoduchosť používania. Čo sa týka používateľského prostredia nástroja, tu jasne dominuje Ecomail, mrzí ma to Smart Emailing. Prostredie Ecomailu je intuitívne, hneď nájdete čo hľadáte, editor e-mailov aj automatizácie sa využívajú jednoducho, nemám výhrady. Nájdete tu veľa šablón, ktoré viete upravovať, dokonca aj technickejšie veci ako nastavovanie DNS záznamov sa Ecomail snaží používateľovi čo najviac zjednodušiť. Tie kroky nasadzovania DNS záznamov sú presne popísané už rovno v tom nástroji a nepotrebujete teda listovať v siahodlhej dokumentácii. Skvelá vec. Čo sa Smart Emailingu týka, ten, kto ho používa dlhšie, vie, že práca s editorom tu vždy bola tak trochu skúška nervov. Nedávno však Smart Emailing predstavil nový Magic Editor a ten sa používa o dosť lepšie. Ak vás teda kedysi odrádzalo práve toto, odporúčam dať Smart Emailingu druhú šancu. Trochu chaotická, ale vie byť ešte stále práca s automatizáciami, aj keď ponúkajú viac možností než Ecomail, tie si bližšie rozoberieme neskôr. Pokiaľ sme ale pri interfejsi, tak možno práve to množstvo možností, ktoré bežne vôbec nemusíte využívať, vie byť pri Smart Emailingu problém. A aby ste si to vedeli predstaviť, tak keď chcem napríklad nastaviť obyčajné čakanie 7 dní, musím nastaviť typ, variantu a nestačí mi nastaviť 7 dní, musím definovať aj čas, kedy chcem, aby ten e-mail prišiel po tých 7 dňoch. OK, v niektorých prípadoch sa zíde posielať e-mail napríklad iba ráno alebo iba večer, ale väčšinou vám úplne stačí presne 7 dní od odoslania predošlého e-mailu a všetko navyše vás zdržuje. Takéto veci by sa dali riešiť napríklad voliteľným rozšírením zadávania času cez nejaký malý odkaz v rohu, bez potreby vypisovať to stále. Automatizácie. Automatizácie sú skvelým spôsobom, ako e-mail marketing zefektívňovať. Raz ich nastavíte a e-maily sa odosielajú samé na základe podmienok, ktoré v nich máte nastavené. Pokiaľ chcete tvoriť prepracovanejšie automatizácie, určite viac oceníte Smart Emailing. Hoci som mal pred chvíľou výhrady k jednoduchosti používania ich automatizácií, ponúkajú širokú škálu možností, ktoré dokážu spraviť veľký rozdiel v úspešnosti vašich mailov. Dokážete tu napríklad AB testovať rôzne predmety, obsahy e-mailu alebo intervaly odsielania. Pri Ecomaili zatiaľ funguje plnohodnotne iba AB testovanie v kampaniách. To znamená, že v tých automatizáciách je trocha menej priestoru na nejaké testovanie.
Smart Emailing má tiež o poznanie viac možností podmienkovania, napríklad podľa kliknutia na konkrétny odkaz v konkrétnom e-maili automatizácie. Webmaily sú automatizácie o čosi jednoduchšie. Dokážete si tu vyklikať všetky typy automatizácií, ktoré môže bežný e-shop potrebovať, ale chýbajú mi tu práve tie možnosti testovania a rozsiahlejšie podmienkovanie. Je vidno, že Ecomail dáva podstatne väčšiu prioritu práve tým kampaniám. Segmentácia. Pokiaľ nechcete príjemcov obťažovať nerelevantným obsahom a dlhodobo si udržiavať ich dobrú angažovanosť, segmentácia je v e-mail marketingu kľúčová. Úprimne, ani v jednom z porovnávaných nástrojov tá práca s databázou nie je tak hladká, ako by som chcel. Páčila by sa mi tu napríklad možnosť záporného podmienkovania v kombinácii s kladným na štýl platí, že a zároveň neplatí, že Ale možno som len náročný po skúsenostiach s Klaviyo a ActiveCampaign, čo sú pravda, že drahšie nástroje. Každopádne v Smart Emailingu je tých možností segmentácie oproti Ecomailu viac. Doslova neúrekom, len musíte pohľadať. V Ecomaili je to prehľadnejšie, ale možností je menej. Opäť ale záleží od vašich potrieb, pre väčšinu e-shopov sú tie možnosti dostačujúce. Formuláre. Či už sa bavíme o pop-upoch, vysúvacích alebo vstávaných formulároch, toto je ešte stále veľká slabina Smart Emailingu. Formuláre vyzerajú zastaralo, možnosti editácie je málo. Napriek tomu, že je to pomerne dôležitá vec, keďže vzhľad formuláru môže veľmi ovplyvňovať mieru prihlásení. Údajne na tom pracujú, dajme im čas, ale momentálne je stav takýto. Sklamalo ma tiež, že neposkytujú možnosť pop-upu pri odchode zo stránky, respektíve exit pop-up. To vie byť veľmi užitočné, lebo práve keď ten človek ešte nie je rozhodnutý nakúpiť na vašom e-shope a vyjde kurzorom z tej stránky, chce stránku zavrieť alebo sa prekliknúť na iné okno, tak ho viete ešte zachytiť a ponúknuť mu či už nejakú zľavu alebo e-book výmenou za jeho kontakt. V prípade záujmu viete Smart Emailing požiadať o platenú kódovú úpravu na mieru, no nie je to vstávané riešenie. Rovnako tu nie je možné vytvárať upravené pop-upy pre mobily. Nájdete tu iba možnosť tzv. Vyskakovacieho webového formuláru, to znamená, že dolu máte nejakú lištu, ktorú viete rozkliknúť a potom sa vám na mobile zobrazí ten celý formulár, čo vie spĺňať účel, spĺňa to tie regulácie Google pre pop-upy na mobiloch, ale v Smart Emailingu neviete takýto pop-up už obmedziť iba na mobilné zariadenia. To znamená, že ho musíte používať aj na desktope, nie je možnosť pracovať samostatne s mobilným formulárom a samostatne s desktopovým. Ecomail si s formulármi poradil veľmi dobre. Dokážete nastaviť aj spomínané zobrazovanie pri odchode zo stránky, a aj mobilný pop-up, ktorý je optimalizovaný tak, aby váš web nebol penalizovaný Googlom. Je tu tiež možné upraviť takmer všetko, čo potrebujete. Font, farby, poradie polí alebo nejaké rozmery toho pop-upu. Integrácie. Predtým, ako sa rozhodnete pre jeden alebo druhý nástroj, určite odporúčam overiť si, či poskytuje napojenie na systém vášho e-shopu. Oba nástroje už ponúkajú pomerne širokú paletu integrácií, ich zoznam nájdete na webe nástrojov, stačí si to len prelistovať. Ak máte ShopTet, WooCommerce alebo PrestaShop, môžete počítať s integráciami oboch nástrojov. Smart Emailing oproti Ecomailu nepracuje so Shopify a nevidím tu ani Upgates. Naopak tu nájdeme iné platformy, s ktorými sa nekamoší zas Ecomail, napríklad BusinessWeb. Reporting. Ak vám záleží na presnosti a rozsiahlosti dát, Smart Emailing túto oblasť berie pomerne vážne. Nevyužívajú služby tretích strán a dáta ostávajú teda u nich, čo je veľké plus z hľadiska bezpečnosti aj spoľahlivosti. Vieme si tu pozrieť pomerne širokú škálu dát, veľmi sa mi páči napríklad tento zlúčený prehľad v rámci automatizácií, kde vidíme všetko podstatné na jednom mieste, pomerne prehľadne usporiadané a vieme si to sledovať, vidíme dokonca aj akých e-mailových klientov príjemcovia používajú, užitočné informácie a vidíme tiež každý jeden e-mail samostatne, ako performuje. Čo ma však prekvapilo, že Smart Emailing pri všetkom tom fokuse na dáta nezobrazuje revenue z kampaní. Áno, tie atribučné modely e-mailových platformiem tiež nebývajú veľmi spoľahlivé, ale stalo sa to už takým štandardom, že to všade je a je to stále dôležitý ukazovateľ.
Pri smart emailingu sa teda v revenue musíte spoliehať iba na Google Analytics alebo nejaký iný nástroj. Prajú, že ale na tejto funkcionalite taktiež pracujú, takže svitá na lepšie časy. Keď sa pozrieme na štatistiky v e-maili, pri kampaniach v podstate nemám čo vytknúť. Revenue už tu zaznamenávaná je, rovnako aj to, kto a aký produkt kontakt nakúpil. Dáta sú prehľadné, vidíme tu všetky možné dôležité metriky a e-mail má ešte jednu zaujímavú vychytávku a to je benchmarking v rámci odvetvia. Keď si túto funkciu aktivujete, môžete si svoje výsledky kampaní porovnávať s priemernými hodnotami výkonnosti e-mailov v rámci vášho odvetvia. Napríklad, ak ste v segmente domová záhrada, môžete si svoje výsledky porovnávať s priemernými hodnotami v rámci odvetvia domová záhrada. Celkom cool vec. Ani jeden nástroj zatiaľ nemá vyriešené meranie revenue z automatizácií, ako napríklad pri drahšom Klaviyo. Tu musíme ísť iba podľa Google Analytics. Vrabce ale štebocú, že minimálne smart emailing niečo také chystá už v blízkej dobe, tak sa nechajme prekvapiť. Za mňa by to mohla byť veľmi užitočná vec. Cena. Tu treba podotknúť, že email marketing je oproti iným nástrojom doslova kráľom v návratnosti investícií. To znamená, že za to, čo do neho investujete, sa vám dokáže vrátiť veľmi veľa. Hovorí sa o ROIku okolo 3600%. To znamená, že investovať do nástroja sa určite oplatí a rozdiel pár eur medzi nástrojmi určite nemusíte riešiť. Každopádne môže to samozrejme pomôcť v rozhodovaní, tak sa na to poďme pozrieť. e-mail ponúka využívanie nástroja úplne zadarmo do 200 kontaktov. To prekročíte veľmi rýchlo, takže treba pozerať dopredu. Potom tu máte dva balíčky, odporúčam Marketer Plus, kde máte k dispozícii integrácie s e-shopmi, prácu s dátovými feedmi, zľavovými kupónmi a podobne. Ak si zvolíte výhodnejšiu ročnú platbu, tak od 200 do 500 kontaktov zaplatíte 8 eur mesačne. Od 500 do 2000 je to už 20 eur a od 2000 do 5000 48 eur. Ďalej si to už môžete pozrieť na webe, a teraz to iba tak načrtnem. Smart emailing neobmedzuje skúšobnú verziu počtom kontaktov, ale časom, a to 14 dní. Po 14 dňoch je potrebné prejsť na platenú verziu. Nenechajte sa zmiasť webom, kde majú uvedené tarify Standard a Pro. Po novom už je k dispozícii iba jeden tarif, v ktorom je všetko. Pri výhodnejšej ročnej platbe zaplatíte do databázy 500 kontaktov 62,75 ročne, čo je 5,23 mesačne. Do 1000 kontaktov je to 9,80 mesačne a do 2000 kontaktov to vychádza na 19,60 a napríklad do 5000 kontaktov vás nástroj vyjde na 39,22 €. Dlho sa hovorilo, že smart emailing je výrazne drahší, no dnes to už vyzerá, že je dokonca o kúsok lacnejší než e-mail. Nie sú to však zásadné rozdiely, stále sú to u oboch výrazne nižšie ceny než veľa zahraničných nástrojov, čiže by som sa viac zameriaval na to, aby sa vám s nástrojom dobre pracovalo a vedeli ste s ním realizovať to, čo práve potrebujete. Tak a máme tu zhrnutie. Ako by som to teda zhrnul? e-mail je pre vás, ak za A s e-mail marketingom začínate a hľadáte nástroj, s ktorým sa vám bude jednoducho pracovať, zároveň nebude veľa stáť a zvládne všetko podstatné. Za B, ak nepotrebujete nastavovať prešpekulované automatizácie so zložitými podmienkami a testovaním, ale vaša stratégia spočíva skôr v poctivom newsletteri. A za C, ak vám záleží na dobre vyzerajúcich a editovateľných formulároch. Toto je, myslím, naozaj silná stránka e-mailu. Naopak, do smart emailingu by som išiel, ak vaša stratégia spočíva v sofistikovaných automatizáciách, kde potrebujete mať k dispozícii pokročilejšie možnosti podmienkovania a testovania, alebo ak vám záleží na presných a rozsiahlých dátach, okrem teda revenue z kampaní a automatizácií, to je trocha nedostatok zatiaľ stále, ale čoskoro verím, že sa to vyrieši. A taktiež by som šiel do smart emailingu vtedy, ak váš e-shop stojí na riešení, na ktoré sa špeciálne dobre napája smart emailing, napríklad Business Web. Zároveň opäť spomeniem, že smart emailing chystá v blízkej dobe veľké vylepšenia, takže určite má zmysel ich stále sledovať a ak vám u nich teraz niečo chýba, o pár mesiacov to môže byť váš obľúbený nástroj, kto vie. Čo by som vám poradil najviac, je oba nástroje si vyskúšať v ich skúšobnej verzii
a sami najlepšie uvidíte, čo vám viac vyhovuje. Ani s jedným nástrojom nestúpite vyslovene vedľa. Oba spája dobrá doručiteľnosť, prispôsobenie na lokálny trh, dostupná cena, pomerne veľa integrácií a dobrá dokumentácia, ktorá vás povedie, keď niečo nebudete vedieť. Pokiaľ máte od e-mail marketingu skutočne väčšie očakávania, že by ste do toho radi zapojili viac aj umelú inteligenciu, mali by ste radi presnejšie dáta aj o konverziách a už ste skutočne trocha väčší e-shop, odporúčal by som sa pozrieť aj po zahraničných riešeniach, predsa len tam je ešte viac možností. Keby ste potrebovali pomôcť, kľudne mi napíšte, rád sa na to pozriem, pozrieme sa, aké sú možnosti. A ja dúfam, že pre vás dnešné video bolo užitočné. Budem rád, keď ho podporíte lajkom alebo nejakým komentárom, sdielaním a vidíme sa opäť niekedy inokedy.